Snívali ste niekedy, že by vaše dni začínali takto? Vítajte v novej etape vášho života. Dennú časť máme na prízemí, nočnú na poschodí s 3 spálňami a celková rozloha takmer 140 m². Rodinný dom priamo v Košiciach v časti Barca v slepej ulici s maximálnym súkromím. Máš tu kryté parkovacie miesto pre svoj nový Mercedes a samostatnú garáž. V Barci je momentálne na predaj len 5 domov a tento môže byť práve váš. Krásna priestranná záhrada a rovinatý pozemok, kombinácia, ktorú bude celá rodina milovať.